posledný prázdninový víkend sa zišli v Prievidzi basketbaloví kadeti na 16. ročníku memoriálu inžiniera Jozefa Kmeťa. Okrem dvoch domácich družstiev BC Prievidza mládež sa turnaja zúčastnili Handlová, Žilina, Banská Bystrica, Sereč, Žiar nad Hronom a hostia z basketbalovej krajiny Srbska kadeti Metala z Valjevo. Jozef Kmeť bol dlhoročný hráč a mládežnícky tréner. Svoju aktívnu hráčskú činnosť začal v roku 1955 a skončil v roku 1976. V tom istom roku začal pracovať ako tréner mládeže. Tento rok sa stretávame už na 16. ročníku memoriálu Jozefa Kmeťa. Podľa nášho názoru bol to jeden z najúspešnejších trénerov mládeže v Prievidzi. A bol to človek, hoci nemal nejaké mimoriadne pedagogické vzdelanie, fantastický prístup chlapcom, že aj ich naučil. Boli sme asi dvakrát majstri republiky ešte za Československej. No a na podnet aj jeho bývalých hráčov, aj nás, čo sme boli kamarádi, ja som mu vedúceho družstva robil na majstrovstvo, tak sme sa rozhodli, že ten memoriál budeme ťahať. Dodo Kmeť, kto ho nepozná, táto mladšia generácia asi nie, ale to bol taký nestor prievidského basketbalu. On, hádam, sme ho šmrksovali, keď bol malý, sa motal, vždycky mal fantastickú techniku a tak ďalej. Takže keď bolo treba aj ku koncu zápasov, vždycky ho nasadzovali, aby ubehal nejakých hráčov súpera. No on bol dlhoročným hráčom, atraktívnym, potom sa stal mládežníckym trénerom a on bol nielen trénerom, bol aj vychovateľom, on doučoval chlapcov, on keď sa ženil, dokonca plakali, že sa žení, že nebude mať už času na nich, takže to bolo, hovorím, no fantázia, bodaj by bolo tých trénerov takých poctivých, svedomitých viacej, ako bol on, a ten šport by asi vyzeral lepšie. No, som rád, že sa zase stretávame na memoriáli Jozefa Kmeťa, môjho jedného z najlepších kamarádov, bývalého spoluhráča, dokonca aj spolutrénera. Málo kto vie, že jednu sezónu mi robil asistenta pri mužskom družstve. Bol to všeobecne obľúbený chlapec, každý ho mal rád, šikovný, pomáhal, komu sa dalo. A v podstate sme vyrastali od detstva a spomienky v srdci stále zostali u mňa. Náš tréner bývalý, kvôli ktorému vlastne robíme na jeho počesť tento turnaj, inžinier Jozef Kmeť, nám ako hráčom dal veľmi veľa po tej športovej a aj po tej ľudskej stránke. V podstate také zásady slušného správania on vyžadoval na každom jednom tréningu a môžem povedať zodpovedne, že všetci hráči, ktorých on trénoval, tak našli uplatnenie aj v tom vlastne súkromnom aj pracovnom živote. Veľa tých jeho dlhoročných skúseností som si zobral aj ja, tých zásad, ktoré on vlastne nám vštepoval. To bolo ten nejaký zodpovedný prístup k tréningovým povinnostiam, čo dnes možno tej mládeži chýba, nejaké to vzbudiť u tých detí to zanietenie a hlavne v každej chvíli, nech je to na akýkoľvek dlhý čas na tom ihrisku, podať čo maximálne najlepší výkon. Turnaj otvorilo stretnutie srbských kadetov z Valjeva s domácimi juniormi, ktorí štartovali mimo turnaj. Úvodný zápas lepšie zvládli skúsenejší a starší domáci hráči. Na trénerskej lavičke Valjeva sme našli bývalého hráča, adepta na reprezentáciu spolu s Dalipagičom, Šolmanom či Krstulovičom, legendami juhoslovanského basketbalu z obdobia, kedy Juhoslávia získala tituly majstrov sveta. My ovde u Valjevu, koji smo udaljeni stotina kilometra od Beograda, my vo Váľeve nemáme podmienky ako v Belehrade, ale snažíme sa, aby sme z každej generácie vybrali jedného alebo dvoch hráčov do prvého tímu. Výber, s ktorým sme dnes tu, je väčšinou ročník 1997. Niekoľko hráčov sú 96 a jedného hráča máme narodeného v roku 1998. Hrajú tu väčšinou noví hráči a chodíme sem predovšetkým získať skúsenosti. Je tu veľmi príjemne, turnaj je veľmi dobrý a nám pomôže lepšie spoznať niektorých hráčov a pripraviť sa na ligu, ktorá nás čaká. Nejde nám o víťazstvo, ale o dobrý basketbal, aby sa nikto nezranil a aby sa vytvorili priateľstva. Turnaj pokračoval ďalšími piatkovými zápasmi v skupinách, podobne aj v sobotu. Organizátorov zaskočilo odstúpenie kadetov z Handlovej, čo narušilo herný plán turnaja. Po dohode trénerov a organizátorov odstúpilo aj domáce družstvo juniorov a turnaj pokračoval so 6 družstvami.
Nedeľu sa hralo o umiestnenie. Najskôr sa stretli o 5. a 6. miesto Serec s Banskou Bystricou. Úspešnejší boli mladí Bystričania. Tretie miesto po víťazstve nad Žiarom nad Hronom získali vo vyrovnanom zápase hráči zo Žiliny. Finálový súboj Prievidza Valevo skončil víťazstvom BC Prievidza Mládež 82-63.